Nazdar, nazdar, vítam ťa pri novom videu a dnes je to opäť čo? Opäť otvárame pokémonské balíčky, takže pohodlne sa usaď a my ideme na to. Dnes som si pre vás pripravil takýchto 15 boostrikov zo setu Scarlet and Violet. Takže padajú tam výborné karty, napríklad ako táto tu, ktorú môžeš teraz vidieť, alebo táto. Tak snáď budeme mať šťastnú ruku a niečo nám padne poriadne a ja už nebudem zdržovať a ideme rovno na to, takže let's go! Tak rovno sa na to vrhneme a prvý balíček začneme Obsidian Flames. Opäť a let's go, troška to urýchlíme, nech to nie je zbytočne zdlhavé. Máme tu Wigleta, Barbouch, Swoled, Magnezone, Crabble, to sú názvy, niektoré ani neviem vysloviť. Pump a holokarta. Tak tento balíček veľmi nepotešil, ale ideme ďalej. Tak poďme rovno na to. Druhý balíček z dnešnej otváračky. Zatiaľ sme nevyťahli nič poriadne, ale tentokrát to možno zmení. Máme tu Reverse Lilipupa, Reverse Froakie a Gita Holo. Tak ani druhý balíček nebol veľmi šťastný, no ale my poďme rovno na ďalší. Otvoríme si to, šupiť to. Tak, kodisko preč, jedna karta dopredu a ideme. A ideme na to, Wiglet opäť, Umbreon, Lapras, Charmander, Reverse Charmander a Reverse Charmeleon a Clydol Holo. To nevadí, ideme na štvrtý balíček Obsidian Flames. V tomto sete padajú pekné karty, ako napríklad tento Charizard, ktorý sa teraz tu objaví. Let's go, Oddish, Swablu. Opa, skoro som prezradil celý balíček. Bertrick, Houndoom, Brassius, Reverse Holo Bellibolt, Townstar a posledná karta Holo Darkrai. Tak, teraz sme nemali veľmi šťastnú ruku. Tak. Otvoríme ďalší balíkos. Kodisko preč. Tak vyskúšame. A dobre. Hop. Hop. Nič. Grovky. Finizen. Agron. Clefable. Cook. Lifon. Lampert. A máme tu prvý exo. Krása, krása. A už sa nám to leskne. Screamtail EX. OK, to si dáme bokom. To si dáme bokom a poďme rovno na ďalší balíček. Rovno na ďalší balíkos. A ideme. Grookey, Heliopitle, Finizen, Charakter, Palafin, no čo bude? Bude na konci niečo poriadne. Lucky Helmet, Charakter, Vulpix a pum, holo. Otvárame ďalší boostriček. Tak, ďalší boostriček. Tak, energia a ideme. A ideme, čo nás čaká na konci. Nechajme sa prekvapiť. Oliva, Hassel, Clefable a pum! Welking Wake Holo. Tak dneska to nejak nepadá. Snáď to zmení tento balíček ďalší. Neverím, že nám nepadne niečo poriadne z toľkých balíkov. Kodisko na bok, jedna karta dopredu, elektrická energia a poďme. Môžeš napísať do komentáru, ktorý set je tvoj najobľúbenejší. Za mňa je to isto Pokémon Go, keďže tam padajú starí Pokémoni zo 151. Takže ďalší balíček nás nepotešil opäť. A ja to verím tomu, že tá najväčšia bombička nás ešte len čaká. Tak let's go. Let's go. Držte všetci palce pri monitoroch a pri telefónoch, lebo posledná karta je Helios a máme takýto full artik. Super. Tak aspoň niečo, ale ešte počkaj, ešte za tým niečo je. A iba holo. Taká Greninja by potešila veľmi. No ale uvidíme. Uvidíme, či máme takéto šťastie.
Lebo zatiaľ to takto nevyzerá, ale stále ešte máme pred sebou 5 boostrikov. 5 boostrikov je pred nami. Hop, a tak už sme videli, že tady nič nebude. Áno, holo Siniča. Rovno sa vrneme na ďalší balíkos. Sa mi tu hromadí už. A poďme. Lugma, Dabu, Lucky Helmet, Aplin Reverse Holo, Himeko Reverse Holo a EX. Čo to je? Ani to nepoznám. Ogerpon EX. Ako je to krásne. Je to krásne, ale nie je to Greninja, pre ktorú sme tu prišli. Uvidíme. Tak uvidíme. Hop. A ideme. Ohnivá energia, to radi vidíme, Lampet. Čo karta naopak otočená. No, snad je to dobré znamenie, že na konci nás čaká. Na konci nás čaká obyčajné holo. Tak poriadne držte prsty, lebo nejak to dnes nepadá. Ale ja verím, že teraz sa to zmení. Pozrite na to. Teraz som to privolal. Teraz to bude. Eevee, Vulpix, tí nám určite prinesú šťastie, lebo na konci je Secret Box, Snorund, holo. Tak nič. Tak. Energy, Helios, Ducklet, Glimora, Ariados. Reverse holo, opäť reverse holo a EX Magcargo. Tak aspoň niečo, ale ja verím, že v poslednom balíku sa bude ligotať Greninja. Rovno na to. Tak to roztrhneme. Kódisko preč. Jedna kartička dopredu a poď Greninja. Ukáž sa nám, verím, že tam si. Tak nesklám. Polívek. Poď. Reverse holo a pum, holo. Tak, toto nebol veľmi šťastný opening, ale môžeme sa pozrieť, čo nám popadalo. Že Magcargo EX, tento Ogerpon EX-ovi, Helios Full Artovi a Screamtail EX. Tak a sme u konca. Greninja nám nepadlo, ale verím, že sa ti videjko aj tak páčilo. Podpor ho lajkom, odberom a napíš nejaký komentár, aký box by som mal otvoriť na budúce a ja sa na to vrhnem. Takže na toto video sa s tebou lúčim a čau pri novom videu.